Dobrý deň prajem, moje meno je Rastislav Stolárik, som zakladateľom Združenia pre osvetu intolerancie laktózy a teraz vám ukážem jednoduchý tip, ako si z obyčajného mlieka urobíme mlieko bezlaktózové. Intolerancia laktózy je stav organizmu, keď človek nedokáže bez problémov stráviť mlieko a mliečne výrobky. Týka sa to asi 20% populácie na Slovensku a dospelej populácie, ale nielen nej, ale niekedy sa to týka aj detí. Vzhľadom na to, že v našej strave je celkom bežné mlieko a mliečne výrobky, tak je niekedy problém sa mlieku vyhnúť, niekedy dokonca to mlieko máme radi a myslím si, že pre veľa z nás je aj užitočné v strave, pretože samozrejme obsahuje vápnik a celý rad minerálov, vitamínov, ktoré naše telo môže potrebovať. To mlieko bezlaktózové vyrobíme z akéhokoľvek druhu mlieka, či už to kravského, či už to kozieho, alebo akéhokoľvek iného. Dokonca vieme si vyrobiť pomocou týchto kvapiek aj bezlaktózovú smotanu. Jedná sa o kvapky laktázy, ktoré vieme zohnať v lekárniach a ten postup je v zásade veľmi jednoduchý. Ja to robím tak, že do litra mlieka, tak ako to vidíte, nakvapkám 5 kvapiek enzymu laktázy. Takže to otvoríme. 1, 2, 3, 4, 5, keď je 6 sa nič nestane, môže byť aj viac. Vtedy vlastne môžeme skrátiť tú dobu tých 24 hodín, kedy tá laktáza má pôsobiť na kratšiu dobu. A mlieko s kvapkami laktázy odložíme do chladničky na 24 hodín. Po 24 hodinách je laktóza v mlieku bezpečne rozložená a my sa ho môžeme bez nejakých ťažkostí napiť. Takže na zdravie. Takýmto spôsobom sme si pomerne lacno, zhruba za nejakých 30 centov na liter, urobili bezpečné bezlaktózové mlieko.